Daj sem, Tomáš. Nie. Aha. Jak to mám kurva točiť? Daj mne a potom on zoberieš. To už natočíš? Ne, oni to majú, ne. Do pičia, koľko tam. Ne, Ježiši Kriste. Toto je pokazané. Ne. Stačí. Ale on sa tomu tak teší. Sačík? A ten sačík z vysavača to máš doniesol? Nehrám sa, oni majú tiež 500-ky. Tak okrem iného, niečo sme ti doniesli. Ešte dá všetko najlepšie. Veľa šťastia s upratovaním. A nech sa ti teda darí, že tie filtriky hlavne ešte bolo. Všetko najlepšie, šťastia, zdravie, lásky a nech si čoskoro spravíš takú autobotana. Všetko najlepšie, zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania, návštev kostola a podobne. A tu máš nejaké darčeky. Všetko najlepšie. To ste tu kedy stihli vyzdobiť? Teraz, taká rýchlo výzdoba. Košickí kriminalisti ho obvinili. Zajtra sa Že chceš si to zobrať? Jaj. Jaký si milý. Nechcem, toto je moja časť. Dobre, však už to nerozhadzuj tu. Počkej, dáme ti dole. Ty mňa to tak rajcuje. No, jak to sem pekne popadalo. No a čo, to vyšlo aj s týmito. Aj na budúce tieku. Videl, Tomáš? Nie. Tak sa poď pozrieť, lebo to sa oplatí. Koľko to stalo? Ukáž to. Dobré. Veľmi dobrá bomba.